Vážená pani poslankyňa, dovolte, aby som vám predstavila studentov. Ženy, chlapi, hube, nevesta, Petra Jančíková. Studenti vo svojej žiadosti o uzavreté manželstvo vyhlásili, že sú štátnymi občanmi Slovenskej republiky, vzájomne poznajú svoj zdravotný stav a nie sú im známe žiadne okolnosti, ktoré by vylúčovali uzavretie ich chlapného manželstva. Studenti sa dohodli, že budú užívať spoločné priezvisko Hube, Hubeková. Zároveň vás prosím o vykonanie sobašného obradu. Ďakujem. Vážení snúbenci a prítomní, srdečne vás všetkých vítam pri tejto slávnostnej príležitosti. Dovolte mi na začiatku môjho príhovoru vysloviť jedno prosté a úprimné ľudské želanie. Nech dnešný, krásny slnečný deň patrí medzi tie najkrajšie vo vašom živote. Nech sú rovnako krásne a pamätné aj tie všetky ostatné. Máte sa radi a rozhodli ste sa svoju lásku spečatiť manželstvom. Rozhodli ste sa pre túto prirodzenú cestu, na ktorú sa vydávajú mnohí ľudia. Vždy je to cesta dvoch a vždy je iná. Život má niekoľko mecníkov, ktoré ho rozdeľujú. A keď sa človek pozrie do spätného zrkadla svojej životnej cesty, rozlišuje, čo bolo pred niečím a čo bolo pod niečom. Uzavretie manželstva nie je malý medzník. Je to veľká brána, ktorá delí našu cestu na dve časti. Na dve rôzne krajiny. Krajina prvá, v ktorej sa narodíme, je plná rôznych zážitkov, slobody, užívania si, ale aj hľadania seba samého. A tu človek zrazu spozná niekoho iného, a zistí, že zdržaním sa za ruky sa kráča ľahšie a veselšie. Spolu prekročia bránu a sú v krajine číslo 2. V krajine, kde sa už nežije pre seba. Tam je život už nie taký nezáväzný, mnohokrát komplikovanejší a plný kompromisov. No o to viac príjemnejší. Keď príde trápenie a človek vie, že sa mu musí postaviť, tak vtedy je dôležité, keď máte jeden druhého. Prajem neveste aj ženichovi, aby tú krajinu, do ktorej sa dnes presťahovali, dobývali pomaly, vychutnávali si jej ovocie a vzájomnú blízkosť. Vaše presvedčenie, že k výberu partnera vás viedol úprimný inštinkt, a to trvalá a večná láska, by nemalo byť ničím zmarené. Skutočnosť, že svoj osud chcete spojiť, Petra a Vladimír, spoločným spolunažívaním je šťastím, ale aj výzvou. V mene vašich rodičov, ktorým treba naozaj úprimne poďakovať, v mene tých najbližších a v mene všetkých prítomných svadobčanov, vám chcem popriať na vašej spoločnej ceste životom iba číre a šťastím poznačené chvíle. Vážení snúbenci, na základe vašej žiadosti o uzavretie manželstva ste splnili všetky predpoklady pre vznik manželstva. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva je potrebné ešte prejaviť verejne, každý osobne, slávnostným spôsobom a v prítomnosti dvoch svedkov. Preto mi dovolte požiadať vás o sľub manželstva. Prosím prítomné hosti, aby vstali. Pýtam sa vás pred svedkami, ženich Vladimír Hubek, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s prítomnou nevestou Petrou Gabčíkovou. Áno. Ďakujem. A rýchlo. Rovnako sa pred svedkami pýtam i vás, nevesta, Petra Gabčíková, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s prítomným ženichom Vladimírom Hubekom. Áno. Ďakujem. Týmto obojstranným prejavom svojej vôle ste splnili všetky podmienky pre vznik manželstva, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky. Preto vyhlasujem vaše manželstvo
za právoplatne uzavreté. Prosím pani matrikárku, aby vykonala výmenu snubných prsteňov a vás, vážení novomanželia a svedkovia, aby ste podpísali zápisnicu o uzavretí manželstva. Ďakujem vám, môžete sa sadnúť. Človek len jeden život má, preto býva v ňom aj tma. A v láske často slzy skrýva, no život si kvetmi obopnite. Zapálte lásky pochodeň, až pohrok v tento šťastný deň. V modravých diaľkach maják žiari, vo vráskach rokov vašich tvár. S vráskami lásky viac tiekne. Nech roky slnce zohreje. Na ceste vašej v šťastí žitia, cez búrky i krupobytia. Život je ako v parku strom. A láska letokruhy v ňom. Nech s letokruhmi rastie aj to vaše veľké ľudské šťastie. Vážení novomanželia, pred chvíľkou ste splnili všetky podmienky, ktoré stanovuje právny poriadok Slovenskej republiky a uzavreli ste právoplatný manželský zväzok. Vo vašich rukách je vaše manželstvo, vo vašich rukách je vaše šťastie a šťastie vašej rodiny. Láska je nielen byť spolu, láska je ísť spolu. Dnešný deň je sviatočný a dôstojný. Po ňom prídu tisíce ďalších všedných dní, v ktorých budete naplňať svoj manželský sľub. Ak si to všetko uvedomíte, váš vzájomný vzťah bude stále nový, každý deň vám prinesie mnoho radostných chvíľ. Nikdy nedopuste, aby túžby jednotlivca prehlúšili vaše spoločné záujmy. Buďte si vedomi, že dávať je viac ako prijímať, že milovať
je najväčší dar, aký človek dostal do vienka. Želám vám k tomu veľa, veľa šťastia. Ďakujeme pekne, majte sa pekne.